Toto je najhorší deň v mojom živote. No tak. Zješ večeru, pozrieš si video, zahráš si hry a potom pôjdeš spať. A hneď ráno prídeme po teba. Sľubujem. Tvoje slovo nič neznamená. Nechaj oca na pokoji, no tak klamal. Nedostaneš pannu k sopke, keď jej povieš, že ju sotíš do krátera. Nejdeme radšej domov. Nie, už toho bolo dosť. Ja som dospelý a ty si dieťa. A toto je sopka. Teraz pôjdeš tam, budeš sa slušne správať a prežiješ príjemný večer. Rozumieme si? Áno. Ďakujem. Teraz zazvoň. Takže kedy presne... Hej! Buh! Urobili sme hroznú vec. Áno. Keby tak existoval čarovný nápoj, ktorý vymaže zlé spomienky. Cítim neuveriteľnú strašnú vinu. Ellen, netráp sa tým. Si dobrý otec, ktorý v slabej chvíli zradil svojho syna. No tak, nehrozí mu nebezpečenstvo. Fyzické nie, ale vieš, že mama má schopnosť hovoriť veci, ktoré v tebe zostanú. Áno, na to na veky. Moja obľúbená veta. Museli ťa vymeniť za iné dieťa, lebo ja by som nikdy neporodila také hnusné dieťa. Kto takto blahoželá piatakovi k narodeninám? A čo tak? Nečudujem sa, že váš otec neprišiel z práce. Keby som mohla vypadnúť, idem tiež. Hovoril som ti niekedy o mojom prvom džingli v celoštátnej reklame? Pepsi. Pozval som mamu, aby si pozrela debut v prime time. 30 sekúnd, 20 miliónov ľudí počúvalo moju hudbu. A na konci sa mama spýtala, to ťa nemohla najať Coca-Cola? Pekné, ale ja mám lepšie. Ideš. Deň mojej svadby, áno. A ona tam sedí a plače. Myslím si, že je to zo šťastia. A ukázalo sa, že je to preto, lebo, citujem, sa mi uľavilo, že aspoň niekto ťa dokáže mať rád. Musíme ísť po Jakea. Máš pravdu, poďme. Dnes si bola úžasná. Vážne? Perfektné. Bol to vynikajúci zápas. On to zvládne. Kto? Jake. Áno, bude v poriadku. Kto? Jake. Bude v poriadku.